Takže pozdravujem vás. Prajem vám pekný deň, peknú sobotu. A zase sme v lese. Nebudem veľa k tomu rozprávať, len vám ukážem krásnych 5 a posledného som našiel tak, že z jednej strany takto kameňa zobral a na druhej nechal, takže poďte sa za mnou pozrieť. Takže tu niekto zobral z tej strany, tu je jeden. Jedného som už vybral a na základe toho, čo som vybral, tak som našiel ďalšieho. Tu je ďalší. Tu hneď nad ním je ďalší. Tu na mňa hneď z chodnička pozeral ďalší. A prvotne som našiel to. Určite už ho pomaličky vidíte. Áno. Ideme k nemu. Vyzerá celkom fajn. Takže. Nádhera. Krása. Ideme ich povyberať. Dúfam, že budú zdravé, bo z minulého videjka, čo som dával, tak som jemne sklamaný, lebo som to pekne narezal. Nechal som to 2 dni presušiť. Ak som to išiel pretáčať, tak nič pekné. Červíky, také letné hryby, tak no a všetko som musel vyhodiť. Takže vás pozdravujem, prajem vám pekný deň. Čaute, držte sa. A ďakujem za odbery, za lajky a že ma sledujete. Majte sa, čaute. Takže ešte posledný záber. 1, 2, 3, 4, 5. Majte sa.